Moje meno je Matej Varga a zastupujem spoločnosť Orlen na Slovensku. Orlen ako spoločnosť okrem iného prevádzkuje vyše 3500 čerpacích staníc v rámci Európy a z toho 100 na Slovensku. Na našom území rozvíjame naše čerpacie stanice smerom k modernému convenience retailu. To znamená, že zakladáme si na službám zákazníkov, rozvoji siete a stále nových službách. Rozhodli sme sa podporiť fórum Ukrajina Slovakia práve preto, pretože je to platforma, ktorá prináša prostredie pre podnikateľov z Ukrajiny. My vnímame, že niektorí z nich majú sťažené podmienky pri vstupe na náš trh a preto sme sa rozhodli vlastne podporiť toto fórum, aby každý z nich mal férové podmienky a ľahšie podmienky vstupu na náš trh, pretože zároveň vnímame, že prinášajú možnosti nových pracovných miest, nové služby, nové riešenia a je to pre nás veľmi dôležité a podporovať ekonomiku v našej krajine. Verím, že fórum bude miestom otvorenej diskusie a výmeny praktických skúseností a zároveň všetkým účastníkom želám, aby si našli kvalitné kontakty, ktoré zužitkujú vo svojom podnikaní, aby našli inšpiráciu medzi sebou a táto inšpirácia bude slúžiť k rozvoju ich podnikania, ale aj k rozvoju podnikania na Slovensku.